Takže ahojte, rád by som vás privítal pri našej prvej relácii na tému astrológia. Táto relácia nesie v sebe názov O krok bližšie k astrológii. A prečo sme sa rozhodli práve pre túto tému, vám bližšie objasníme v nasledujúcich minútach. Moje meno je Juraj Ponišť a som veľmi rád, že túto tému rozpracovávam spolu s profesionálnym astrologom pánom Martinom Baštákom Duranom. Ahoj Martin. Zdravím. Dve základné nosné témy, ktoré sme sa rozhodli rozobrať v našej prvej relácii sú: vedeli ste, že astrológia nie je len o 12 znameniach a horoskopoch v časopisoch? A druhou takou základnou témou je: chceli by ste spoznať 4 hlavné obory astrológie s uvedením ich pôvodu a príkladov v praxi? Musím hneď v úvode priznať, že tieto dve základné témy ako úvodne si vybral Martin. A moja otázka je, čo sa týka hneď prvej témy, prečo práve 12 znamení, prečo si vybral práve túto otázku a aby nám to bližšie objasnil, čo sa týka tejto problematiky. Aha, dobre, takže zdravím všetkých a vlastne vybral som to kvôli tomu, že väčšina ľudí má nejakú predstavu o astrológii, teda myslia si, že to je o tých 12 znameniach, to znamená, že vedia, že dajme tomu, ja som barán, ty si rák a tak ďalej. Ale áno, áno, chcem povedať, že problém je to, že nám je to väčšinou cez internet aj tak prezentované, že jediné, čo nám vyskočí, je tých 12 znamení. Áno, áno. A najčastejšie človek si myslí, že keď vie, v akom znamení sa narodil, že 99% jeho osobnosti mu je znamená. No, áno, ja by som chcel začať teda tým, že vysvetlím, čo to vlastne znamená, že keď je niekto narodený v znamení barana a tak ďalej. To vlastne znamená, že pri narodení toho človeka bolo slnko v tom znamení. A vlastne tie znamenia, to je vlastne rozdelenie ekliptiky. Ekliptika je dráha, po ktorej sa slnko hýbe počas roka. Takže vlastne tá ekliptika je kruh a ten kruh je rozdelený po 30 stupňov, čiže je to 12 znamení. Ano. No, čiže vlastne keď niekto povie, že ja som rága alebo ja som panna, to znamená, že má slnko v tom znamení. Ja by som sa teda chcel od tohto odpichnúť, že to, čo ľudia vedia, a posunúť to trošku ďalej. Rozumiem. Takže astrológia, okrem toho, že používa postavenie slnka, tak používa postavenie ďalších planét. A vlastne základ je 7 planét. A z toho dve sa nazývajú svetlá, to je slnko a mesiac. Čiže ja vymenujem tie planéty, aby bolo jasné, o ktorých hovorím, že slnko a mesiac sa teda nazývajú tiež planéty, ale tiež akože svetlá. Potom je Merkur, Venuša, Mars, Jupiter a Saturn. Takže toto je vlastne ten základ astrológie. A v modernej astrológii sa používajú aj iné telesa, ale teraz do toho nechcem veľmi ísť. Takže môžeme zostať pri tom, že okrem slnka musíme pozerať aj na ďalších 7 planét. Chápem to dobre, že tých kompletne 7 planét má nejaké základné rysy, ktoré majú najväčší vplyv, čo sa týka astrológie, a tie ostatné sú tiež, majú určitý vplyv, ale je v porovnaní s týmito 7 zanedbateľný. Nie je úplne zanedbateľný, ale dajme tomu, keď zoberieme Uran, Neptun a Pluto, pôsobia viacej kolektívne. Hej. Ale keď sa bavíme o horoskope o osobnom, tak vlastne tam majú najväčší vplyv týchto 7 planét. No. A teraz by som to ešte ďalej chcel posunúť. Dobre, čiže teraz už vieme, že tam nie je len slnko, ale je tam 12 teda je tam 12 znamení, áno, ale je tam 7 planét a každá tá planéta môže byť v nejakom z tých znamení. Čiže tam je zrazu dosť veľa kombinácií. Takže vlastne keď sa ten človek narodí, tak vlastne akože nie je to také jednoduché, akože dobre, že baran je, dajme tomu, bojovný alebo aktívny, ale je to oveľa zložitejšie, lebo dajme tomu, niekto je barán, ale mesiac má v rakovi, tak už je potom aj citlivý, a keď má Merkur, neviem kde, v bíkovi, tak nejakým spôsobom komunikuje a tak ďalej. Ale chcel by som to ešte posunúť trošku ďalej. Okrem znamenia planét sa používajú aj astrologické domy. A tieto domy sú vlastne oblasti života. Čiže vlastne máme
12 takýchto oblastí a oni vlastne rozdeľujú ako keby tú zem, že vlastne sú domy, ktoré sú pod obzorom, sú domy, ktoré sú nad obzorom. No a každý z týchto domov predstavuje nejakú životnú oblasť, napríklad, že financie, alebo súrodenci, rodina, deti a tak ďalej. V podstate všetko, čo je mysliteľné v rámci života človeka, pokrýva týchto 12 domov ako oblasti. Čiže nejaká planéta je v znamení, ale zároveň v nejakom dome, čiže vlastne sa prejavuje v nejakej oblasti. Takže dajme tomu, keď zoberieme Venušu ako planetu lásky, je v nejakom znamení, to znamenie ju podfarbuje. Takže dajme tomu, keď bude Venuša v Rakovi, tak to bude vlastne láska, ktorá je zároveň starostlivá. A keď táto Venuša v Rakovi bude zároveň v piatom dome, čiže to je dom detí, tak vlastne tie schopnosti a vlastnosti uplatní ten človek vo vzťahu k deťom, že bude vlastne láskavo starostlivý vo vzťahu k deťom, dajme tomu. No, ale takže tam, dalo by sa to postaviť aj tak, že ak by napríklad bol niekto, ako hovorí, že by mal to slnko Baranovi, že by bol narodený Baranovi, a dalo by sa očakávať, že ten človek bude vybušnejšej povahy, áno, ale mal by to umiestnené v dome, dajme tomu komunikácie, tak by to bol človek nie vybušný činom, ale vybušný ako rečník a v takom mysle. Áno, presne tak. Čiže aj to slnko, keď sa bavíme o tom, že kto je aké znamenie, tak niekedy môže byť umiestnené aj takým spôsobom, že potom ho nie je vidieť. Lebo sú také domy, ktoré sú akoby odvrátené, alebo také skryté, napríklad, že 12. dom, to je dom osamotenia. A vlastne v tom prípade, keď je napríklad niekto aj také výrazné znamenie, ako je barán alebo lev, tak sa nemusí tak prejavovať, lebo je to skryté. Ale má to niekde v sebe. No. Inými slovami, ten človek sám o tom nemusí vedieť, že tú danosť má. Dokonca presne tak. Dokonca to môže byť tak, že on si ani nie je vedomý toho, že taký je, aj keď jeho okolie to tak môže vnímať. Hej. Ale zároveň to slnko nemusí ani vôbec jeho predstavovať, že to nemusí nič s ním mať, ale môže to byť napríklad jeho otec, alebo môže to byť jeho partner, partnerka. Hej. Hlavne v ženských horoskopoch to slnko niekedy funguje tak, že to nepredstavuje vlastnosti tej ženy, ale vlastnosti jej manžela napríklad. No, ale ešte by som to chcel teda posunúť o krok ďalej. A vlastne som hovoril, že máme znamenia, tých je 12, máme 7 planét a máme 12 domov. A potom máme aspekty. A aspekty sú vlastne vzťahy medzi planétami. Čiže ako to je podobne ako vzťahy medzi ľuďmi. Je, že môžu byť harmonické, môžu byť disharmonické, alebo môžu byť aj také, že nemajú žiaden vzťah medzi sebou. Aj to je istý typ vzťahu. Takže vlastne tie aspekty to akoby to tam všetko prepájajú. Takže vlastne keď si to tak zoberieme, že máme tieto 4 základné stavebné prvky horoskopu a všetky tieto prvky je potrebné kombinovať, tak vlastne z toho vychádza, že astrologia zďaleka nie je to, čo sa prezentuje, ako dajme tomu v tých časopisoch. Rozumiem, že sa nedá na základe jednorazovej vety univerzálne to nastaviť pre každého človeka. Áno, že sa nedá vychádzať len z postavenia slnka v znamení, že to, že je niekto barán, alebo bík, alebo ja neviem, ryby, tak vlastne to je strašne málo informácií, to je skoro nič. Oproti tomu, keď zoberieme 7 planét, 12 znamení, 12 domov a vlastne 5 základných aspektov. Čiže tých vzťahov medzi tými planétami. Poviem príklad aspektu. Hej, že napríklad Merkúr je planéta komunikácie a Saturn je planéta hĺbky. A keď sú, dajme tomu, v harmonickom aspekte, tak to znamená, že ten človek dokáže ako keby tak do hĺbky komunikovať alebo tak presne, alebo že má pod kontrolou to, čo hovorí. Hej. Keď sa bavíme vlastne o tom psychologickom prejave vlastne tých planét, pretože oni môžu mať aj nie psychologický, ale vonkajší prejav, že dajme tomu, že to je nejaká udalosť alebo nejaké okolnosti jeho života. Rozumiem, ale dalo by sa to aj tak postaviť, že ak by bola nejaká vzájomná interakcia medzi takými burlivejšími planetami, také opozitum, no. Mars s mesiacom, tak dalo by sa povedať, že ten človek je kvázi v rozpore medzi týmito znameniami, že niekedy je citlivý, ale nevie to tak nejak prejaviť.
No, akože to je celkom dobrý príklad, že Mars, dáme tomu v opozícii, či áno, Mars v opozícii na Mesiac, si vravel. Áno. Áno. Čiže zase môžeme sa pozrieť na to psychologicky. To znamená, že čo to znamená, že v rámci povahy toho človeka, to môže znamenať, že je trošku taký prchkejší. Hej? Lebo Mesiac je planéta emocionality, Mars je planéta hnevu a agresie. Takže on môže byť trošku taký prchkejší. Ale keď si zoberieme, že čo to môže znamenať v jeho živote, tak to môže znamenať, keď je to, no či je to muž alebo žena, tak to môže znamenať, že jeho matka môže mať nejaké problémy. Že dajme tomu je chorá, alebo že mu zomrie, dajme tomu príliš skoro. Ale to samozrejme Matka sa spája s mesiacom tým áno, pádom. áno, matka je mesiac. Ale samozrejme nedá sa z jedného aspektu usudzovať. Vždy je potrebné kombinovať všetky tie štyri veci. Čiže v niektorom prípade to môže znamenať, že dajme tomu choroba matky alebo niečo také. A potom je samozrejme možné zistiť, že kedy by sa to aktivovalo, lebo to nie je aktívne celý čas. To sú potom vlastne tie prediktívne metódy, hej. Niekoho by mohla teraz napadnúť otázka, môžu vstupovať do aspektu aj tri planety naraz, štyri planety Áno, áno, naraz. samozrejme, že v podstate je to taká sieť. Tie planety sa navzájom prepájajú. A napríklad tie vzťahy medzi planetami môžu byť aj vzťahy medzi ľuďmi v živote toho človeka. Napríklad, že keď má niekto harmonický vzťah medzi planetami, ktoré symbolizujú, jedna môže symbolizovať jeho samého a druhá, dajme tomu, jeho otca, tak vlastne to, keď majú harmonický aspekt, to znamená, že sa pravdepodobne prejaví v jeho živote to, ten harmonický vzťah medzi ním a jeho otcom. Hej. Rozumiem. Alebo môže byť aj taká situácia, že mám jeden taký zaujímavý príklad, že je napríklad, že Slnko symbolizuje otca, hej? A dajme tomu, že Merkúr v nejakom horoskope symbolizuje daného človeka. A teraz, keď je Merkúr príliš blízko Slnka, tak to sa nazýva, že je spálený, ale akože to teraz nejdem rozoberať. Ale keď je Merkúr príliš blízko Slnka, tak je akoby pod jeho vplyvom. A potom sa to môže prejaviť tak, že ten človek je pod vplyvom svojho otca v živote. Ale to sa potom... Mohlo by sa to namodelovať aj tak, ja si predstavujem ako úlohu otca autoritu, či Áno. ten človek by mohol mať sklony k submisivite, k autoritám, že by sa cítil pri prítomnosti autority podriadený. No, ja by som to skôr tak ako špecificky, že o koho ide, hej? Lebo to slnko nemusí znamenať všetky autority, ale dajme tomu len autoritu toho otca konkrétne, hej? Že z horoskopu sa niekedy dá naozaj ísť akoby do takých konkrétností, ale samozrejme, a to som vlastne chcel ešte spomenúť, že horoskop je reč symbolov a vlastne astrológ je vlastne prekladateľ, on číta vlastne to nebeské písmo a snaží sa ho preložiť do ľudskej reči. Ale na to, aby mohol efektívne vyložiť horoskop, tak potrebuje nejaké záchytné body, nejaké ako keby počiatočné podmienky, čiže vlastne sa musí spýtať toho človeka, dajme tomu, že tak máte deti alebo nemáte deti, alebo máte partnera, lebo keď má, tak vlastne sa to ináč vykladá, a keď nemá, tak sa to ináč vykladá a tak ďalej. Čiže Rozumiem, potrebuje čo najviac prvkov, aby to mohol doladiť na nejaké čo najlepšie, aby to mohol upresniť. áno, nejaké počiatočné podmienky je potrebné poznať, lebo dôležité je si uvedomiť, že čo vlastne ten horoskop dokáže povedať a čo ale nedokáže povedať. Lebo niektorí si myslia, že to je nejaká taká super zázračná veda, ktorá dokáže akoby z ničoho získať niečo. Nie je to tak, ale je potrebné poznať nejaké počiatočné podmienky. Napríklad aj v starých knihách sa píše, že pozor, že keď vykladáš horoskop žobráka, tak vlastne musíš ináč to vykladať, ako keď vykladáš horoskop kráľa. Čiže vlastne sú tam nejaké počiatočné podmienky. A z toho potom vlastne tá reč symbolov vlastne prehovára k tomu astrologovi, hej? A vlastne on to potom vykladá tomu človeku. Je to ako také posolstvo nebies alebo posolstvo bohov, hej? No a vlastne ešte chcel by som ešte spomenúť jeden taký akoby základný princíp astrológie, a to je vlastne princíp, že ako na nebi, tak na zemi. Že vlastne akoby ten astrológ hľadá tú koreláciu medzi tým, čo sa deje na nebi a tým, čo sa deje na zemi. Že je to ako keby nejaká taká základná axioma
toho čítania horoskopu, že vlastne to, čo som povedal, že ako na nebi, tak na zemi, hej. Áno, rozumiem. To niektorí aj tak dávajú, čo sa týka ľudskej osobnosti, že čo má vo vnútri, aké emočné rozpoloženie, tak to kvázi si vytvorí aj vonkajšie prostredie. Áno, áno, ale to nie som si úplne istý. Je to podobné, ale toto je ešte trošku iné, lebo v podstate tie planéty sú ako keby, môžeme ich chápať, ako nejakých, myslím, že ten starý obraz toho, že planéty sú bohovia, je veľmi dobrý. Že to sú akoby nejaké vonkajšie sily. Aj keď sú rôzne prúdy astrológie a majú rôzne filozofické pozadie. Takže vlastne ako dajme tomu, psychologická astrológia môže vychádzať z toho, že áno, že to sú tie planéty sú hlavne nejaké vnútorné procesy, hej. Ale áno. Akože do toho by som tiež veľmi nechcel ísť na začiatok, že ohľadom tej filozofie, ale skôr by som akoby tak prakticky chcel ukázať, že ako to zhruba funguje. Hej. No a vlastne týmto by som aj chcel uzavrieť tú prvú časť, aby sme to príliš nenaťahovali. Alebo, rozumiem. Alebo ako myslíš, keď máš ešte nejaké otázky, čo by... Ja som práve chcel podotknúť, že neviem, či si to uvedomil, ale svojou predposlednou vetou si nadviazal na tú ďalšiu tému, keď si hovoril o prúdoch, ktoré sa postupne vytvárali v závislosti od toho, ako sa astrológia vyvíjala, lebo predpokladáme, že ako každý obor sa vyvíjal, tak aj astrológia mala nejaké základné obory, ktorými sa rozhodla uberať, tak by som sa ťa chcel spýtať na margo tej druhej témy, ktoré základné obory astrológie považuješ ty za tie hlavné? No, to nebude ani tak, že podľa mňa, ale v podstate sú 4 hlavné obory astrológie a ja ich vymenujem. Tak prvá je, že mundána astrológia, a to je vlastne od slova mundus, a to je svet, čiže to je svetová astrológia. K tomu sa ešte dostanem. Najprv ich vymenujem. Potom je horárna, to je vlastne aj astrológia otázok. Potom je natálna, to je vlastne tá klasická, že keď sa niekto narodí, tak vlastne sa mu spraví horoskop a tak ďalej. A potom je elekčná, to je voľba vhodného okamihu na čokoľvek. Na svadbu, na začiatok podnikania a tak ďalej. Takže ja by som tie obory prešiel. Čiže tá mundánna astrologia, alebo tá svetová, ona vlastne skúma nejaké svetové udalosti. Nejaké akoby celosvetové vplyvy. Napríklad teraz bolo, že Urán vošiel do Barana. A to neviem, v ktorom roku bolo. Ale zhruba na deň sa to zhodovalo, že v tom čase bola havária vo Fukušime, tej jadrovej elektrárne. A to je vlastne udalosť, ktorá zasiahla celý svet. Rozumiem, že vlastne toto je taký obor astrológie, ktorý sa zaoberá tými globálnymi vplyvmi. Áno, presne. A tá sa nazýva mundána. A táto je v podstate taká akoby najstaršia. A vlastne... Tá naša astrológia pochádza niekde z koreňov Babylonie a Egypta, ale že ako konkrétne to tam praktikovali, to som už neskúmal. Ani neviem, že do akej miery to je zachované. A napríklad aj to, čo bolo ohľadom toho 2011 a konca sveta, tak to tiež vychádzalo akoby z nejakej staršej astrológie, aj keď nie z našej, ale z nejakej americkej. A vlastne tiež to bolo o tom, o nejakých svetových vplyvoch. Potom mundána sa zaoberá politikou, ekonómiou, poľnohospodárstvom, počasím, predpoveď v rôznych aj prírodných katastrofách, napríklad, že záplavy, zemetrasenia a tak ďalej. A horoskopy štátov, hej, lebo každý štát má svoj horoskop, napríklad aj Slovensko má svoj horoskop. A vlastne niektorí astrologovia sa teda špecializujú na túto astrológiu a potom dokážu predvídať nejaké trendy, také akoby celospoločenské alebo v rámci nejakého štátu. Mňa by osobne hneď zaujímalo ohľadom tejto problematiky, no. Či bol alebo či je nejaký súčasný politik priamo, ktorý je známy tým, že používal takúto tú astrológiu s globálnym vplyvom. Aha, no neviem, viem, že jeden americký prezident mal svoju astrologičku, a teraz, ale neviem si spomenúť, že kto to presne bol. Akože nechcem trestnúť nejakú hlúposť, tak nech si to vygooglia ľudia, keď ich to zaujíma. Každopádne, čo chcem povedať, že ja sa
týmto typom astrologie nezaoberám až do takej miery, takže ani sa necítim nejako kompetentný nejako to lepšie rozoberať. Čiže ja by som prešiel k tej horárnej astrologii, tá je veľmi zaujímavá a vlastne myslím, že málo ľudí o nej vie vôbec. A vlastne táto horárna astrologia, ona akože nebola úplne pôvodná, hej? Že vlastne tá astrologia sa vyvíjala, najprv bolo vlastne v tej Babylonii a v tom Egypte bola hlavne tá svetová astrologia. Potom tie osobné horoskopy začali až v tej helenskej kultúre. Ale tam tá horárna astrologia ešte úplne nebola, boli tam nejaké náznaky a pravdepodobne až tí Arabi to tak rozpracovali. No ale čo je to tá horárna astrologia? Horárna astrologia funguje tak, že príde niekto, dajme tomu, za astrologom a položí mu konkrétnu otázku. Dajme tomu, že či dostanem prácu, o ktorú sa zaujímam. Hej? To je dosť konkrétna otázka. Alebo sa môže týkať na nejaký vzťah, že či bude s tým a tým človekom. No a vlastne ako položí tú otázku, tak v tom okamihu sa spraví horoskop otázky a ten astrolog sa snaží z toho horoskopu vyčítať odpoveď. Takže ako keby ten vesmír odpovedá, vlastne v tom okamihu, ako je položená otázka, tak vlastne ako keby to rozloženie planét v rámci tých znamení, domov, aspektov odpovedá na tú otázku, čo je celku zaujímavé. Aj keď tento typ astrologie má svoje obmedzenia a nevždy sa dá použiť, ale je to v podstate taká najkonkrétnejšia astrologia. Napríklad sa dá použiť na hľadanie stratených predmetov. Čiže príde niekto za astrologom a spýta sa, že kde je môj stratený, ja neviem čo, pes, alebo pes nie je predmet, ale aj na stratené zvieratá, alebo moja stratená peňaženka, kde je a tak ďalej, a či ju získa naspäť a tak ďalej. Ono sa to trošku podobá akoby aj vešteniu. Tento typ astrologie. Ale toto je celkom nový pohľad aj pre mňa na astrologiu, lebo človek by si myslel, že akákoľvek otázka ohľadom astrologie je tá správna a že keď sa astrolog pomýli, no tak je to iba tým, že on je nekompetentný v danej oblasti a neprizná si, alebo si neuvedomí, že to je skôr chybou otázky. Respektíve, že dostal odpoveď presne na to, na čo sa pýtal. Ale nesprávne sa pýtal. No, niekedy akože sú tam také obmedzenia, že niekedy horoskop ukazuje, že je príliš skoro sa pýtať a že to ešte nie je v takom štádiu, že by sa dalo akoby veštiť. Hej? Že dajme tomu... Áno, že je ešte veľa vecí otvorených. Áno, že ešte tam možno, že je niečo. Hej, a potom niekedy sú typ otázok, že už je pozde sa pýtať. Hej? Alebo že ten človek sa nepýta úprimne, ale že len skúša astrológa alebo niečo také a v tom prípade vlastne ten vesmír neodpovedá. Hej? Alebo odpovedá chybne, nedá sa potom vyčítať. Čiže tá otázka musí byť naozaj položená úprimne a vtedy to celkom dobre funguje. A vlastne tento typ astrológie, akože ja sa ním zaoberám len okrajovo. Sú astrológovia, ktorí sa na to špecializujú. A ani neviem, či na Slovensku, ale v Čechách myslím, že sú nejaký takýto. A už prišiel niekto v živote za tebou, že ťa chcel skúšať takú otázku? Ale hej, ale nie je takto, lebo ja akože veľmi nepoužívam tento typ astrologie, ale skôr sa pýtali na horoskop svoj osobný. Lebo čo sa týka horárnej astrologie, tam nie je potrebný čas narodenia človeka. To má teda aj svoje výhody, lebo niektorí ľudia si nepamätajú čas narodenia, ktorý je vlastne kľúčový. Hej, že nestačí dátum narodenia, musí byť presný čas a dokonca na minúty presný. Len taký mierny odskok, ktorým by sme sa potom niekedy venovali, dalo by sa pomocou astrologie nejako upresniť ten čas? Áno, dá sa, samozrejme sú na to techniky a hej, už som dnes dostal na to otázku, hej, takže zhoda okolností. No ale vrátil by som sa ešte k tej horárnej a spomenul by som jedno meno a to je vlastne William Lilly. To bol anglický astrolog, ktorý žil v 17. storočí a to je veľmi zvučné meno medzi tradičnými astrologmi a hlavne medzi horárnymi astrologmi, lebo napísal takú knihu, ktorá sa nazýva, že kresťanská astrologia. Aj keď možno niektorým ľuďom nedáva zmysel ten názov, že ako môže byť astrologia kresťanská, keď kresťania sú proti astrologii. Ale tak sa jednoducho volá tá astrologia a tam je to dosť podrobne rozpracované, že ako vyčítať
odpoveď z otázky. Hej. Takže vlastne, keby sa niekto zaujímal a naozaj tak hlbšie, tak si ju môže kúpiť a vlastne už je preložená do češtiny, takže... Tu, aby som troška upravil na správnu mieru, no, v konečnom dôsledku, kresťania nie sú proti astrologii, v tom pravom slova zmysle, pretože tamto celé vzniklo z toho titulu, že Biblia zakazuje uctievať to božstvo, ktoré to kvázi vplýva. Zakázané je uctievať nebeské telesa, ale po správnej logike nebolo zakázané uznať, že nejaký vplyv astrologia naozaj v živote má. Lenže mnohí kresťania si to preniesli, že ak uznajú, že má astrologia nejaký vplyv, automaticky uctievajú to božstvo. Čiže to je to skôr nepochopením kresťanov v zmysle Biblie, čo sa týka astrologie. No, ono, toto by bola veľmi zaujímavá téma, že ako to rozpracovať, ale... Lebo ja som napríklad chodil po týchto... Ako sa to nazýva? No, tie kostoly, ale katedrály. Čo sú katedrály roztrúsené vlastne po Európe a hlavne vo Francúzsku. A to je zaujímavé, že tam stále človek nájde nejaký ten zverokruh. Takže ja som si to nafotil, aby som mal dôkazový materiál a potom som konfrontoval ľudí, ktorí boli veriaci, že no dobre, ale prečo sú tam tie zverokruhy? No dobre, akože nejdeme do toho, hej, lebo to je na celú reláciu. A ja by som teda išiel ďalej k tej natálnej astrologii, čiže vlastne to je astrologia akoby zrodenia, alebo ako to nazvať. Vychádza z toho, že vlastne... že kedy sa človek narodil, čiže tam je dôležitý ten dátum čas, čas je veľmi dôležitý, a miesto narodenia. No a vlastne z toho sa dá dosť veľa vecí vyčítať, a to je vlastne to, o čom som aj na začiatku hovoril, že tam sú tie planéty a tie znamenia, domy, aspekty, a sú tam teda rôzne oblasti života, ako som spomenul, že súrodenci, rodičia, deti, manžel, nadriadení, priatelia, čiže sú tam osoby v živote toho človeka, ale potom sú tam aj iné veci, napríklad financie, práca, zdravie, cestovanie, štúdium a tak ďalej. Čokoľvek si človek vymyslí, tak to tam vlastne nájde. Hej. A vlastne to je ten typ astrologie, ktorým sa ja hlavne zaoberám. Hej. A to je vlastne taký akoby aj najbližší ľuďom, hej, že väčšina ľudí má tú predstavu, že astrolog bere do úvahy okamih narodenia. Hej. Takže vlastne s týmto ja pracujem. A potom sú tam techniky, pomocou ktorých sa dá predvídať, hej. Že nejaké obdobia, dajme tomu, že priaznivé obdobie na financie, alebo na prácu a tak ďalej, alebo na vzťahy a tak ďalej. Tu by som dal otázku, čo sa týka tejto horoskopu daného jedinca, keď si aj kliknem na nejaké webové stránky, že chcem svoj horoskop, keď idem zadať miesto a čas narodenia, tak mi vyskočí, že osobný horoskop Radix. Čo znamená to slovo Radix? No, Radix je vlastne... horoskop narodenia, hej, to je vlastne synonymum. Rozumiem. A ten horoskop sa väčšinou zakresluje do kruhu a v tom kruhu je tých 12 znamení a v tých znameniach je tých 7 planét alebo aj viacej. A potom sú tam nakreslené také čiary medzi nimi, to sú tie aspekty a potom tam zvykne byť taká hrubá čiara, to je vlastne akože obzor a tam vlastne sa to delí na tých 12 domov. Hej, potom. Čiže je tam ďalších 12 čiar, ktoré vlastne to rozdeľuje ten kruh na ďalších 12 častí. Hej. Ja, a máš pravdu, čo sa týka toho synonyma, lebo ja som našiel, že to je z cudzieho slova radik, že to znamená koreň. Áno, čiže koreň. Odkiaľ pochádzame, takže... Áno, to... veď vlastne aj keď pri tých bylinkách, lebo sa zaoberám aj bylinkami, tak tam sa zvykne písať, že radix, akože koreň. Hej. To bude... Je super, že si toto povedal, načrtol si takú jednu z tých ďalších základných omylov, čo sa týka tých horoskopov, že človek si myslí, že jeho horoskop sa týka iba jeho, že určuje iba jeho osobu a tu teraz si predostrel, že tam sú zahrnuté aj osoby, s ktorými sa stretol, stretne, že to je troška, je to troška hlbšie, ako si človek na začiatku myslí. No, tu by sa musel vlastne povedať takú vec, že moderná astrologia pozerá na horoskop, akože to je celé o tom človeku samom. Ale tradičná
pozerá na ten horoskop tak, že tam je on a potom sú tam ľudia v jeho živote a tak ďalej, čiže vonkajšie okolnosti, ktoré úplne nemá v moci. Hej, čiže to je trošku ako keby moderný pohľad na to. Ten pohľad nie je úplne zlý, je svojský, aj ten tradičný pohľad je svojský a vlastne tá pravda bude pravdepodobne niekde medzi tým, lebo dajme tomu, ako som ja spomínal, že keď som povedal, že Venuša v Rakovi v 5. dome, že ten človek je starostlivý voči deťom. Tak to bol moderný výklad. Ale keď by som tradične pozeral, tak by som pozeral na to, že tie deti sú milé, starostlivé a láskavé. Hej? Ale platí, častokrát to je tak, že to platí v oboch smeroch. Že aj tie deti sú, dajme tomu, keď tam Venuša, tak sú krásne. Hej? Pravdepodobne sa narodia skôr céry, keď tam bude Venuša v Rakovi, lebo to je ženská planéta v ženskom znamení. Ale niekedy sa môže stať, že sa narodí chlapec, ale je taký trošku zženštilý, hej? To, čo si hovoril o tom psychologickom aspekte, že by to bol z hľadiska psychológie. No, tá moderná je v podstate psychologická, hej? Takže vlastne ten moderný pohľad by bol, že Venuša v Rakovi v 5. dome je, že ako sa človek prejavuje, alebo ako on zažíva vnútorne svoje deti, hej? Ale ten tradičný by bol, že tá Venuša v Rakovi to nie je on, ale to sú jeho deti. Rozumiem. A že tie deti, oni sú tie, dajme tomu, umelecky nadané, sú milé, krásne, zdravé, neviem čo proste. Dobre, takže zabrdli sme trošku aj do tohto rozdelenia tradičnej a modernej. A v podstate je to trošku taká vojna, lebo ako keby tí moderní a tradiční občas tak spolu bojujú, že vlastne nie, náš názor je lepší a nie, náš názor je lepší a je to celkom... Kto je presnejší, hej, sa predbiehajú. No, akože je to trošku taký spor. Ale poďme ďalej. Elekčná astrológia, tá je úplne, že geniálna, lebo elekčná astrológia je o hľadaní vhodných okamihov na nejaký čin, alebo na nejaký projekt, alebo na začiatok nejakej veci. Takže napríklad niekto, astrolog môže vybrať vhodný okamih na stavbu domu, na svadbu, operáciu, začiatok podnikania, nástup do práce, publikovanie nejakej knihy alebo niečoho, začiatok cesty alebo korunovácia, to už vlastne sa dostávam k príkladom z dejín. Takže poviem zo pár príkladov z dejín, lebo v podstate tento typ astrologie je ako keby jeden z najstarších. A napríklad založenie mesta Konštantinopol, čo je vlastne súčasný Istanbul v roku 326, vlastne bolo vybrané, že to založenie, alebo ten okamih založenia bol vybraný pomocou astrológie. Že astrologia vybrali, že toto je vhodný okamih, mali nejaký zámer, že o čo má byť to mesto. A v tom okamihu spravili nejaký obrad, položili základný kameň. Alebo potom ďalší príklad mám, že z 13. storočia bol taký astrológ, neviem ako sa to číta, ale prečítam to ako to je Guido Bonatti, hej? Neviem či to Guido sa nečíta nejako ináč. Tak on vlastne vypočítaval vhodné okamihy pre bitky a iné aktivity svojho pána, hej? Že vlastne tí, ako keby tí šlachtici mali takýchto astrológov, ktorým potom vlastne pomáhali tým, že hľadali nejaké vhodné okamihy. Ďalší taký zaujímavý príklad je Kolumbus, lebo Kolumbus vraj bol aj čiastočný astrológ a vlastne využíval astrologiu pri svojich plavbách a napríklad využil vhodný okamih na vyplávanie na cestu, kde objavil tú Ameriku. Hej. Čiže vlastne uvádzal som príklady z dejín, čo sa týka elekčnej astrológie. Takže ďalší príklad je vlastne korunovácia Alžbety I. A to vybral astrolog John Dee. A vlastne táto elekcia, alebo tento výber toho okamihu sa vynikajúco podaril, pretože vládla 45 rokov a v podstate v celku úspešne. Hej. Takže to je ďalší taký príklad. A vlastne tým som tie príklady vyčerpal. No... Dalo by sa to, keď si predstavím, aké by to malo rozšírené možnosti, dalo by sa napríklad tých veľkých kráľovstiev, čo sa týka, namodelovať aj
elekčná astrologia z pohľadu narodenia dieťaťa, keď je vhodné splodiť dieťa. Áno, samozrejme, existuje taká metóda a vlastne to v podstate jeden český astrológ, ten Jonáš, neviem teda, či je astrológ, ale asi hej. Vlastne on objavil takú techniku a to sa nazýva, že Jonášova metóda a vlastne na základe toho je možné nájsť nejaký vhodný okamih, kedy vlastne je väčšia pravdepodobnosť plodenia potomka, hej. A je to vraj aj akože celku funkčné, hej, že tam majú vysokú pravdepodobnosť toho otehotnenia. Takže aj tak to môže akoby prakticky pomôcť vlastne táto astrologia. Ale samozrejme, čo sa týka elekčnej astrologie, ona má tie svoje limity a tie limity sú horoskop narodenia toho človeka. Takže dajme tomu, že keď ten človek nemá v tom horoskope nejaký závratný úspech, tak vlastne ani tá elekčná astrologia vlastne mu nemôže úplne tak pomôcť. Môže mu trošku dopomôcť, ale nemôže úplne robiť totálne zázraky. Poviem taký príklad, že dajme tomu, niekto by chcel úspešne predávať suché rožky a použije na to elekčnú astrologiu, no tak bude najúspešnejší predávač suchých rožkov. Ale aký to je úspech? No v podstate žiaden, hej. Že namiesto dvoch rožkov predá 4, no. A tak vlastne, akože, tá astrologia môže len ten potenciál tej veci akoby posilniť, hej. Rozumiem, že tu je kvázi tiež, ako by sa dalo povedať, taký aspekt vzájomných vzťahov, že medzi tým daným horoskopom človeka a tým vhodným okamihom, že môžu aj tie, ako sa hovorí, hviezdy priať, ale keď proste neprajú tomu danému človeku, tak zbytočne nebude to mať taký efekt. Áno, tam sú dve veci, že buď jemu konkrétne neprajú a druhá vec je, že ten človek nemá čo ponúknuť a tým pádom nemôže nič dostať. Hej. Že napríklad ano. Sú nejaké horoskopy, ja sa tým teda veľmi nezaoberám, ale že výhercovia v lotérii, hej, majú nejaké také znaky v tom horoskope. A proste, keď to tam ten človek má, tak mohol by experimentovať s tým, že dobre, vyberám vhodný okamih a kúpim si nejaký los alebo niečo. Ale moja skúsenosť s elekčnou astrologiou je taká, že ako keby sa nedá úplne prekabátiť ten vesmír. Hej. Že napríklad aj niekomu nájdem vhodný okamih, že dajme tomu, že chce požiadať šéfa o zvýšenie platu. A nájdem mu vhodný okamih a ten šéf zrazu v ten deň nie je v práci. Jednoducho. Hey. Čiže mu, ako keby, že nedá sa to úplne okabátiť, ale do istej miery sa to dá využiť a vlastne aj teraz som vybral vhodný okamih na tú našu nahrávku a uvidíme, no, že, ale tak myslím si, že celkom dobre to ide, takže vlastne asi to celkom funguje. No. Hviezdy nám prajú. Hej. No ako ja som nerobil úplnú analýzu, len vlastne jednu vec som tam pozrel, ktorá sa mi pozdávala, že to môžeme využiť, preto som vlastne aj povedal, že poďme to teraz nahrať. Hej. A vlastne... Ale tam je aj také riziko, že ten človek by mohol donekonečne čakať na ten najvhodnejší okamih a nikdy sa proste neprinúti začať. Áno. To je ďalšia vec. A ďalšia vec je, že sa môže stať posadnutým tým, že stále pozerá na to, že aké sú vplyvy a nežije potom tak prirodzene. Hej, že keď sa chce vyhýbať stále škodlivým vplyvom, tak to tiež nie je zdravé, lebo aj tie škodlivé vplyvy majú svoj význam. Hej. Aj tie krízy, dajme tomu, alebo že niečo sa nedarí, aj to proste patrí k životu. Takže vlastne, keby chcel človek, že by stále si vyberal len vhodné okamihy, aby sa mu darilo, tak to by asi nefungovalo aj tak. Ako keby, že to by asi... Áno, myslím, že každý z našich poslucháčov už zažil takú situáciu, že mal pocit, že sú proti ním aj same nebesia. Áno. Potom neskôr pochopil, že na čo to vlastne celé bolo, alebo ešte nepochopil a pochopí. Hej, no, ja som akože spravil som viacero videí, mám to na svojom YouTube o tej elekčnej astrologie, čiže keby chcel niekto akoby viacej o tom vedieť, tak vlastne tam si to môže pozrieť. A áno. Dobre, čiže to boli vlastne tieto 4 hlavné obory astrologie, ja to ešte zopakujem.
Čiže mundána, čiže svetová astrologia, ktorá skúma tie svetové udalosti, horárna je vlastne astrologia otázok a konkrétnych otázok a konkrétnych odpovedí. Potom je tá natálna, to je vlastne to, čo hlavne ja robím, akože vychádza z okamihu narodenia človeka, a elekčná je výber vhodných okamihov. A to je vlastne to, si myslím, že sme pokryli tú tému. Aspoň takto akoby na úvod. Myslím, že na úvod to bolo celkom bohaté. Áno, áno. A chcem pripomenúť ešte v závere dnešnej relácie našim fanúšikom, že ďalšie relácie už budú obohatené o ich otázky. Bude to robené takou formou, že takto vždycky zadáme tému, ktorou sa budeme zaoberať, a ľudia budú mať 3 týždne na to, aby nám posielali svoje otázky na danú tému, ako aj otázky na všeobecnú astrológiu. A vždycky po prebratí základných nosných pilierov tej danej témy odpovieme, vymedzíme si preto určitý časový fond na otázky k danej téme, a na záver, úplne na záver zaradíme aj nejaké otázky k všeobecnej astrologii, lebo ako už myslím fanúšikom došlo, nie všetky témy sa dajú prebrať, a tá astrologia, ja ju vidím ako obrovský rozpracovaný obor, ktorý má veľa pododborov, a keby sme chceli všetky prebrať a odpovedať na otázky všetkých, aby sme preto robili zvlášť relácie, no tak by sme tu boli ešte dlhé roky. No, áno, je to pravda, že ľudia si možno myslia, že to je vlastne jednoduché, že v podstate máme 12 znamení a tým to končí. Ale vlastne to bol môj zámer, vlastne, že v tejto úvodnej relácii spraviť taký akoby obraz tej astrologie, že aké je to komplexné, aké je to zložité, a v podstate ten astrolog musí roky študovať a musí roky praktizovať tú astrologiu, aby vlastne bol dobrý, hej? Že nie je to také jednoduché. Čiže vlastne takou, tej, ako sa hovorí, pokus omyl sa nevyhneš, ani keby si bol úplne špičkový astrolog, že tie začiatky musia, človek sa musí aj pomýliť a tak. Áno, v podstate akože astrolog sa veľmi veľa učí, keď vykladá horoskop, a vlastne ten dotyčný mu dáva spätnú väzbu. Takže aj ten nejaký profesionálny skúsený astrolog tiež vlastne potrebuje tú spätnú väzbu, aby vedel, že áno, že je to dobré, alebo že občas sa stáva, že ten horoskop je úplne že zlý, lebo ten človek mu dal úplne iný čas narodenia, a vlastne preto potrebuje tú spätnú väzbu, že či dobre hovorí to, čo hovorí, a ten, keď mu dá teda dobrú spätnú väzbu, tak vie, že aha, že dobre, ten horoskop funguje, môžeme ísť ďalej. Áno. Dobre, super, tak ja by som rád ukončil dnešnú reláciu. Mm-hmm. Chcem ti veľmi pekne poďakovať, Martin, že si našiel čas a priestor na spracovanie týchto dvoch nosných tém, ktoré sme si zadali na úvod, a dúfam, že sa budeme stretávať aj častejšie. Áno. Neviem, či chceš niečo povedať na záver našim fanúšikom. Ja vlastne chcem tiež tebe poďakovať za to, že som mal možnosť vlastne toto povedať, pretože je to pravdepodobne čas mojej misie, že vlastne vzdelávam ľudí ohľadom tej astrológie. Takže tiež akože sa teda lúčim a teda predávam ti záverečné slovo, takže lúčim sa. Dobre, a ja sa úplne na záver lúčim s vami, ako aj s fanúšikmi Kronosu, tak aj s fanúšikmi priamo Martina, ako aj úplne s novými ľuďmi, ktorí si nás práve teraz zapli, prvýkrát nás počujú, a budeme radi, ak sa budeme stretávať takouto formou aj naďalej. Dovidenia a prajem krásny večer.